Alright, takže z krásnej slovenskej prírody ťa Medial Banana a.k.a. Naturally Lifted Crew pozýva na... A prize. A.k.a. A prize. Reggae povstanie, dojdi podporiť, nech nám tu vlastne vybuje Natural Roots and Cultural Vibe. Som časovaná bomba, leže časom nemám dobré vzťahy. Vždycky pri nej inak na čas čakajú len choré hlavy, nebezpečí I'm not big.